Či je partner mladší o 15 rokov alebo starší o 15 rokov, ten vzťah sa môže vyvinúť pozitívne aj negatívne takisto. Tvoj partner je podstatne mladší ako ty. Stretla si sa aj s nejakými negatívnymi ohlasmi na to, že ste sa dali dokopy? Lebo predsa len sme zrelé ženy. A musím povedať, že aj v mojom okolí je veľa žien, po ktorých túžia mladí muži. Ale zase to okolie to nezvykne dobre brať, že sa tak akože na to pozerajú, že takto by to nemalo byť. Všetkým ženám, o ktoré majú záujem mladší muži, odkazujem, choďte do toho. Vôbec neriešte okolie, lebo či je partner mladší o 15 rokov alebo starší o 15 rokov, ten vzťah sa môže vyvinúť pozitívne aj negatívne takisto. Je to vždy o tých dvoch ľuďoch. Je to skôr o tom charaktere, o tom yin-yangu, o tom, čo je medzi vami. Nie je to o motýloch, lebo motýle odletia po roku a pol. U koho? U mňa odlietávali po 3 mesiacoch. Takže